Milý Jožko, milá Maťka, som si tak dneska nad tým rozmýšľal a hovorím, že ani sme sa nenazdali, ako rýchlo to zbehlo. A 1. jún je tu. Dnes sme tu preto, aby sme sa stali svedkami veľkých vecí. Moje zlato krásne. Môj drahý otec, mamina, ako vás milujem. Môj drahý otec, mamina, ako vás milujem. Kdekoľvek budú moje kroky smerovať, vašu lásku v srdci uchovávať budem a milujúcou dcerou na veky zostanem. Páči sa? Chce pre vás? Ďakujem. Keby ste sa mali rád. Nielen jedna nevesta tu je pre teba nachystaná. Když tu máte viac? Viaceré sú, takže budeš si ju musieť spoznať. Dajte ty racice. To je akási zrobená noha. No toto je malvo. Toto chlap nebude. Toto bude Maťka. Chalani, ja vás prvý raz vidím. Ale, Vy ste z Chlabinčania. no jasné, ukáž našu Maťku rád, skús prepíliť tento plát. Ako mňa miluje Otec, tak ja milujem vás. Ostaňte v mojej láske. Toto som vám povedal, aby vo vás bola moja radosť a aby vaša radosť bola úplná. Toto je moje prikázanie, aby ste sa milovali navzájom, ako som ja miloval vás. Sám ten, pred ktorým ste si prišli povedať áno, Boh, On nás učí, čo znamená milovať a On nás učí, čo znamená milovať do krajnosti. Pre všetkých myslím, že je veľmi dôležitý taký príklad. Všetci túžime vidieť nejaký príklad. A ja pevne verím, milí Jožko a Maťka, že tým príkladom pre nás budete aj vy. Teraz nastáva tá chvíľa, keď Kristus Pán sviatostne spečatí vašu lásku. Jozef a Martina, ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život. Áno. Áno. Keď teda chcete uzavrieť sviatostný manželský zväzok, podajte si ruky a pred Pánom Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Ja, Jozef, beriem si teba, Martina, za manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Ja, Martina, beriem si teba, Jozef, za manžela a sľubujem ti pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernú manželku, že ti nikdy neopustím. Ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe. A že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Martinka, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že sa manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáha. Ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje.
Sestra moja jediná, keď máš radosť, žiariš ako slnko a keď zúriš, trasie sa celá rodina. Jožko, rúči chlapec z dediny, nebojí sa žiadnej práce, mozoľa a modriny. Fight with what you're told and hold on to your scars and wounds and paths of old. And I said, what would you do if you could lose all your burdens? Yeah, and I said, Spája vás, že žiadnej túry a výšok sa nebojíte. A na dobrodružstvo rýchlo si veci pobavíte. Nečudo, že ste sa spoznali práve na hore. Či bola jasná obloha a či obláčkov hlúčiky, svorne ste na prechádzkach počítali tynuškové drúčiky. Máte hrady nad dedinou, každý vo svojom rodisku. Nech hrad sa teraz hrdo nesie aj v spoločnom priezvisku. Máš nespútaného ducha, viem to od malej holčičky. Na dvore plnom slepačincov ja som sa nechala nosiť, chrániť si nožičky. Ty s rozbitým kolenom a fontánkou na hlave prebehla si nehliadiac po objekte na tráve. Sestra moja jediná, aj keď sme šli časom každá svojou cestou, vždy budeš mojou malou sestrou. Both alive, so we'll pour out grace until we die. Viacej spoločného času, raňajky a vítanie sa po práci s úsmevom a vytváranie prezývok všetkým možným susedom. Navzájom si budete oporným ramenom a jeden pre druhého stanete sa strážnym hodinom. What would you do if you could lose all your burdens? Yeah, all your burdens, all your burdens. Both alive, so we'll pour out grace until we die. Pochválen buď Pán Boh na tejto svadobnej hostine. Už som pochodil veľa dolín a veľa lúk a tu medzi sústruhmi vo Vurale môj kamarát Jožko mi hovorí, že jeho drahá Maťka ešte vienok na hlave nosí. Tak, drahá Maťka, pýtam sa ťa poprvýkrát, či si želáš vienok sňať a či hlávku sťať? Ja mám tú svoju slobodu celkom rada.
Takže odpoveď je jasná. Hlavku sťať. Jaj, Maťka, čo mi to robíš? Veď vieš, ja nie som vrah a dobre si to rozmyslí. Ja si predsa len vyberám tú hlavku sťať. Vieš ty, čo stála táto svadba? To je drahá záležitosť. Tak sa ťa pýtam po tretíkrát. Keď už som toľko toho ponaučenia počula, tak už predsa ten vienok sňať. No veď už aj bolo na čase. And I said, ooh, what would you do if you could lose all your burdens? Yeah, all your burdens, all your burdens. Moje zlato krásne. Toto bude Maťka.